našej série Far Cry 4. Ideme, aby som mal trochu viac aj mapu objavenú, tak ideme toto objaviť. A jak stihnem, no tak pôjdem toto objaviť ešte. No, musím hlavne pešiť, čo je dosť veľká nevýhoda, jak nenájdem auto. Musím to kúpiť náboje, ešte toto predať. Tak, dobre. Mám. Môžem ísť. Zastav, prosím. Dobre. Ja chcem auto. Dávaj. Dobre, díky. Tak. Díky za auto. Dobre. Jaké drifty. Dobre. Idem tam. Nie, že idem zlou cestou. No tak to stočím do zatočky. O, jak. Jo, ja horím. Nie. Musím opraviť. Takto sa ponovom opravujú auta. Že iba pozváram a je to. Vidíte? Pozvaral som, to bolo mimo. To môžem zapaliť. Ešte to som asi nemal robiť. Ja zapálim. Ja som zapálil prírodu. Ničím Božiu prírodu. Matku Božiu. Dobre, to je jedno. Vlastne vrtuľníkom, čiže lepšie. A no vlastne je to aj lepšie, čiže vyskočím z auta. To je ako GTAčku. Dobre. A idem tu. Tak a idem obsadiť tú veš. Aby som, nie že no hej, vlastne obsadiť, aby sme tam boli iba my modrí. A aby som mal aj viac objavenú mapu. No, ide tam, 100 metrov, ešte to je hneď tu. To je neskôr, to bude ešte. No, ja vlastne môžem ísť takto hore, výjsť. Sú tam červené, ale to nevadí. Ježišmária. Nie hore, ne. Pristať kde inde. Tu na pristanem, čo? A vyskočím. A tu na repčíkom nie, či týmto. Aha, tu. Vyskočiť? Haló? Dobre. Je to tu. Sme tu. To zoberiem. Mám injekciu. Dobre. Toto. Máme objavenú mapu. No. No. Máme tu. Máme tu Parabins House. To je Parabinský dom. Satiská smutná miestnosť, potom Tigria ríša. No. Máme tu, je to obsadené a tí červení sú tu stále. O, to asi nevadí, nie? Či vadí? Vadí, nevadí, napíšte do komentu. A ja by som povedal, že by som aj stihol ešte túto. To je iba, 1000, iba. To je iba kilometr. Však to je málo, to je iba kilometr. Málo. No. Musím hlavne si dávať pozor na tú kontrolku, aby mi to... Ale to je rovno Sabalovú misiu. Ale chcem viac aj objaviť mapu. Viac aj tieto tu, aby som, no, outposty, proste to sú tie outposty, že tam napríklad, že keď to budem mať tu napríklad, tak sa tam, no tak je to naše, že som to obsadil. A za to obsadenie dostaneme nejaké odmeny a zbrane. Dobre, toto je dobré. To sa teším. Prečo to nevyužívam?
Ale to jedno. Idem na tú väžu. Obsadiť. Zatiaľ, keď tam dojdem, môžete dať odber a like. Veľmi mi to pomôže. Odber hlavne. Budem vidieť, že či vás to baví. A jak vás to nebaví, no tak čo už. Budem ďalej natáčať video. Idem hlavne tu na vrchol. A na tiež sa vidí, že červený. No a to jedno, to tiež nevadí. Tak. Som tu na pristačí. Tu, asi? Nie, to nepristane. Pristane tu nižšie. Nie. Ja som to tak vidieť, že sa mi to stane. No, nevadí. Stane sa hocikedy, hocičo. Ja s tým nič nezrobím. Ale idem teraz objaviť mapu. Taký. Dobre, mám to. No. Obsadené štvrtú túto väžu. X17. A deparková farma. Banašurská pesnička. Či som zle videl? Asi aj. Kira Shade, to neviem čo je. Dobre, to jedno. Mám tu naboje, mám tu zbranie. Ja môžem ich zabiť, čo? Nič to nestane. Môžem ich zabiť. Ste vajca malé. Umri, ha. Dobre. Konec randy. Vy vidíte, čo som vravel, že tieto tu dodávky a tak ďalej. Je ich tu veľa. Prepáčte, vošiel mi tu otec. Prepáčte. To som ma vyrušil. Ja som sa za to fakt, že ospravedlňujem. Prepáčte. Dúfam, že vám to nebude vadiť. Ale toto sa vám už hocikomu stalo, ne? Keď ste dačo hovorili s kamošom alebo s takým a pošli vám tu otec do izby a že čo robíš? No a teraz mi nič povedal, iba zatvoril. Dúfam, že vám to nebude vadiť. No ja ešte asi idem nájsť tú truhlu. Náboje. 300 000 už, to je veľa. Toyota samozrejme, rebríkom. Tak, toto je. To. Ja idem ešte, no už mám dosť objavenú mapu. A ja idem tu. Idem sa tam teleportnúť. No. Veľa čakania, ale už sme tu. Idem si toto predať. Nové zbranie odomknuté. Tak, ktoré toto. A túto. No, ja by som... Snajperku dajakú. No, ja hlavne potrebujem toho malského tapíra, aby som mohol mať viacej zbraní. Tak, idem vonku. Neviem si uloviť aj aké zbiera ešte. Čo sa stane? Kto ide? Vlčík Ernest! Čo ti nechutila babka, no tak si prišiel ku mne? Asi ti nechutila babka, že? Nevadí. Idem znova loviť. Som mala aj viacej tých. A ty si toto, ty si nie hyena, ty si dačo iné. Nie si hyena. Ja neviem, ja som teraz úplne mi to úplne sa mi to vymklo to slova. Dobre.